Zdravím vás, dámy a páni, vítajte u nového videjka, respektíve prvého videjka. Prečo prvého? Pretože toto je môj nový herný kanál, dámy a páni, Maraček Gaming. A prečo som sa tak rozhodol? Pretože môj pôvodný kanál, akože nechám si ho, môj pôvodný kanál Maraček, určite ho poznáte, ale rozhodol som sa pretože za prvé tam mám nabotovaných subscriberov, pretože keď som bol mladší, tak mi prepínalo a povedal som si, že skúsim si nabotovať subscriberov, budem mať viac subscriberov, bude to super, ale proste nefunguje to tak. Za ďalšie mám tam proste všeličo možné. Akože hej, chcem natáčať, že všetko možné, čo ma napadne, ale na tomto kanáli som sa rozhodol, že chcem proste natáčať čisto iba hry. Takže tento kanál bude proste čisto len herný. Tu neuvidíte, že nič také, že ako vlogy alebo dačo také. A keby ste chceli vidieť také všelijaké hovadiny, ja neviem, vlogy a toto všetko proste, čo ma napadne natáčať, tak určite choďte na môj pôvodný kanál, ktorý sa volá Maraček, a tam proste nájdete všetko, čo vás zaujíma, proste všetko, čo proste kedy natočím. Áno, mám tam aj hry, ale proste väčšinou chcem hry sústrediť na tento druhý nový kanál, preto som si ho aj vlastne založil. Takže to je moje vysvetlenie jednoduché, prečo som si založil tento ďalší kanál, pretože chcem točiť proste na tento kanál čisto iba hry. Viem, že sa opakujem, takže to bolo také krátke video odo mňa, také uvítacie video. Vidíme sa u nejakej prvej hry. Zatiaľ sa majte a ahoj.